Môžete si predsa vybrať. Nemusíte za seba nechať rozhodovať hromového kráľa. Predsa môžete ísť znova na vlastnú pesť. Rainbow Dash, neviem, či je ten pravý čas na... Áno, svet vie byť občas zlý. Pieseň. Veci nejdú vždy tak, ako ty chceš. Dni sa halia do šedej hmly a pochybovať je to, čo vieš. No neprestaň, svoju dušu bráň pred tými, čo len mávať s tebou. A ukážim, že si bojovník, prišiel čas, hej, čas byť sám sebou. Je to veľmi zlé. Čas byť sám sebou a... Do rutiny sme všetci nútení. Nedaj im vziať to, čím vnútri si. Len bojuj a nedaj im nič. Len neprestať o dušu bojovať. Prišiel čas ísť splniť si sen. Mám silu tu putá roztrhať. Prekročiť svoj úporný deň. Krídlami proti tomu vetru metať. Hromadiť zlato a drahokamy. Nesklonili sme sa ani na okami. Je tu ten čas a začať bojovať. Zahodiť všetky obavy strach. Už nikdy viac nechceme v kúte stáť. Hej piráti, je čas byť sám sebou. Hej! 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 Tak poďme! Ukážme poníkom, ako sa to robí. Už len jedna drobnosť.